Čo ti dáva? Takže čaute, vítam vás u nového videa. Vítam na dve je naspäť, ale uvidíme, ako často budem vydávať videa, lebo už som si našiel aj robotu. Každopádne dneska ideme na Urbex, opusteného hotela, ktorý je v neskutočne dobrom zachovalom stave. A taktiež by som vás chcel informovať, že pracujem stále na Urbex mape a už je asi tak v 20%. A ak sa pýtate, že čo je vlastne so starou mapou, tak ukradli mi účet, tým pádom ju musím znova celú prerobiť. Ale aj tak stará mapa bola v celkom dezolátnom stave s tým, že veľa lokalít boli vlastne nedostupné alebo proste už zbúrané, tak tým pádom nová verzia Urbex mapy bude oveľa lepšia a taktiež tam pribudne strašne veľa nových miest, lebo už som nerobil Urbex tak aktívne asi rok, takže som sa nevenoval ani tej Urbex mape a veľa vecí sa mi nazbieralo, čo tam môžem pridať, takže máte sa na čo tešiť, užívajte videjko. Dobre, toto bola recepcia. Kaž. Kancel. Hotel. OK. To blur nám zvidá, aké tak ten názov. Komunistické toalety ešte. Požičaš mi tú baterku? Zober si ju, pôjde. Jo. Ďakujem. Čo ti dáva? Tak toto ne, to je pekné. Čo ti dáva? Zem je trošku prehnutá, ale wow. Jaké lustre, čo ti jebe. Tak toto je dobrý Urbex. Toto bola asi nejaká že tu tancovali v krojoch a také, taká miestnosť spoločenská, kultúrna, hej. Keď môžeme ísť pozrieť bytovacie izby. Aha. No jasne. Čo to je? Hotelové mýdlo, aha. Jaž keksík. Dobrý keksík. Dobre, si na pamiatku možno. Mýdelko jedno. Tomu ver. A je tu teplo celkom. Československá výroba. Čoho? Aha, Československé rádio, ale to už niekto zobral. Lebo to určite má historickú hodnotu. A toto typujem bude nejaká kasa, pokladňa. A vidím aj tie rádia, toto sú... To sú oni, no, tie rádia. No, to sú tie československé. Ježiš. Ešte plazma. Už tam není? Je tam? Už tam není. A to bude možno niekde vystavené, vieš. Aha, pravidlá cestnej premávky 1975. To by som aj hodilo. To hej. Tak toto je pekné. Ukáž? Pohľadnica, stadiaľ to.
Ale kedysi, jak to vyzeralo. Aha. Lebo ešte je to čierno-biele, takže to bude trošku staré. Na rooftop asi nejdem. Tak toto bola divoká party. Ani sa načudujem. Akože hej, toto je krása inak. Napríklad tieto izby sú v dobrom stave. No. Ani ne. Je tu trošku nakakáno. No. Nejaké patkane. A toto bolo vôbec kedy opustené? Vieš čo, to netuším vôbec. A podľa mňa to už je takto dlho asi. Mhm. Alebo to možno chceli prerábať, lebo vieš, aj ten strom vyzerá tak všelijak. Áno, áno. To neboli... To buď boli zlodeji, alebo to išli prerábať, lebo elektrina... Keď ideš robiť elektrínu, vieš, tak musíš vybrať aj to z hora. To tak vyzerá, no. To som si vždy myslel na tých urbexoch, že zlodeji kradli, ale to nemusia byť proste ani zlodeji, no. Jak som hovoril. Tuto je nejaká zavretá VIP miestnosť, to bude podľa mňa kancelária nejaká. Môže byť, no, no. To je pekná izbička. No a táto miestnosť tu má kvetinu vo víne. Aké romantické. Tak to na fotku asi dal. Čo to? Sranda. Aha, no. Taký dobrý cover pre airsofťakov. Lebo si vezmi, že tu by sa dal hrať akože airsoft. Jasné. No sú tu nejaké až také nebezpečné prekážky. Ale toto neviem na čo spravili. Dobre. A každá izba má svoje vlastné rádio, no. To asi bolo tak zariadené. Melónová kofola. Joj, to bolo dobré, kámo. To bolo veľmi dobré. Pil si? Ne, nemal som to nikdy. Nie. To chutilo jak tie žuvačky melónové, ale zmiešané s kofolou. OK. Nemal som to, no. Ďalšie schody? Sranda. Áno, áno. Ale tam už schody z kohora nešlo. No však toto. A tu už máš tu Aha. Počúvaj ma, však to schody boli zavreté. Čože? To, čo som hovoril, že kancelária, však to boli schody asi. Aha. Môže byť. No. Asi určite, no. No, tak áno. Hej, to boli schody. Však niekde možno tu nájdeme, že plán budovy. Možno, že áno. Toto bola asi nejaká VIP izba, Vyzerá tak. lebo Čo je bidet? bidet, ty kokos, no. To som dobre dlho nevidel. Podľa mňa to bol nejaký 4-5 hviezdičkový hotel v tej dobe. Akože Čo je za Československa. Keď tu máš bidet. To určite, no. Niektoré opustené ubytovacie zariadenia vyzerajú kokos jak intraky. Slovenské teraz, hej? Ale toto určite malo nejakú tú svoju
2003. Nejakú tú svoju úroveň. A 2003. Akože škrtalo sa tu. A 19. Čo to je? 19. júla? Či nie? Apríla. Naposledy škrtnuté. Takže tým pádom mohlo sa to opustiť presne v ten deň. Alebo len prestali škrtať. By sa im nechcelo. Toto je na 100% Tesla televízia. Vsadím sa. Tesla. Hej? Aha. Color nejaké. Pekná starina. Tieto televízie majú tiež hodnotu jak blázon. Mrazák ani neotvorím radšej. Tesla Merkur. Dobre retro. Tu máš to neboli? Tu je taká malinká miestnosť. Starý šiaci stroj. Tak, to tu vyzerá. Lúčnik, poľská značka. Aspoň sa mi zdá, že Luceznik, to je veľmi poľské, vieš? Ale to veľko, no to bude asi. No, také veľko, hej. Hej. Čo? Výťah tu je. Aha. Kamíček. Čo? To nemôže byť výťah. Ukáž. To je výťah? Čo? A však kam to ide? Tu je podzemie. Aha. Dobre, tak vieme, kam to ide. Creepy basement. Ale to je brutál, čo ti dáva, to vyzerá jak z hororového filmu. Tie steny. Ja, že to bude obyčajná autoopravovňa. Ale má to zaujímavú pivnicu. OK. Počúvaj ma, tu by sa dalo spraviť taký rave, že doj. Kebyže to je povolené, si vezmi, že...
Dobre, čo? To je dobré. Kancelária, recepcia. Tuto sme neboli. No, neboli. Neymar. Plakal od šťastia. Koľko vážiš? 75. 75. No, tak ešte je to presné. Hej, to vyzerá parádne. No. Kuchynská váha do 100 kg. Či? Dosta, no. Ale či to bude kuchynská váha alebo osobná váha, vieš? Akože zaujímavé, lebo obrovská je, ale ten rozsah váženia je dosť malý. Myslím si, že toto je skôr, že kuchynská váha. Ako to?